Zprávy televízie Severka. Žilinskí rotariáni v týchto dňoch oslavujú. Je to už 20 rokov, čo ich prijali do medzinárodnej rodiny Rotary International a za ten čas sme si výsledky ich práce mohli všimnúť aj v našom okolí. Mezi ty nejvýznamnější patrí výměna mládeže, výměna studentů, kdy naši studenti, naši mládežníci odcestují na rok například do Spojených států, do Austrálie, do Japonska a naopak z těchto zemí přijíždí na rok žáci a studenti k nám. Žijí v našich rodinách a naši studenti zase žijí v zahraničních rodinách těchto takzvaných výměných rodin. Okrem toho ich zanietenie vidíme aj na podujatiach ako je jašidelňa, rôzne benefičné koncerty a plesy alebo napríklad aj pri žilinskom večernom behu. Peniaze sa dajú míňať rôzne a v tomto prípade sa míňajú nesebecky tak, aby urobili radosť alebo pomohli viacerým. Pořádáme každý rok benefiční čokoládu, prodej čokolády v rámci vánočních trhů, kde výtěžek jde na mezinárodní projekt tzv. Polio Plus, což je vymýcení dětské obrny v rámci celého světa. Avšak ak si žilinských rotariánov predstavujete ako len ľudí v sakách, mýlite sa. Opravovali jsme symbolický cintorín ve Vrátné dolině, který byl poškozený právě při sesuvu svahu, sesuvu půdy, tak tam jsme skutečně manuálně a fyzicky pracovali, nosili kameny a dávali jsme ho do původního stavu. Takže nevěnujeme se jenom podpoře nějakého finančního charakteru, ale i skutečně takové té materiální, reálné podpoře, kdy naši členové přijdou, vezmou lopaty, krumpáče a něco dělají. Mám tu čest, že budem prezidentem Rotary klubu Žilina, budem střídat o funkci Tonyho Pospíšila. Ako aj napovedá to logo Rotary, alebo to slovo Rotary, tak je to o tom, že rotujú ľudia, rotujú vo funkciách, v projektoch, tak aj my sa každý rok striedame. Každý ten prezident má nejaké svoje ambície, nejaké vízie, kde by chcel niečo pridať zo seba, zo svojich nejakých myšlienok, aktivít. Tak čo by som ja chcel pridať, to by bola práca s mládežou. Chceli by sme vytvoriť Rotaract klub Žilina, ktorý tu kedysi fungoval. Je to pre mladých ľudí zhruba do tých 30 rokov, aby sme vychovali mladých šikovných ľudí, lídrov, ktorí sa budú môcť pozrieť do sveta, nadobudnúť nejaké skúsenosti a pomáhať ďalej, tak ako my pomáhame, kde sa dá. Popřát Rotary klubu má 20 roků, tak si myslím, že je v takovém nejlepším věku. Do dalších 20 let hodně úspěchů a minimálně tolik aktivit, jako dělal doposavat. Jsem poděkovat všetkým předchodcům a hlavně tým otcom zakladatelům, že našli tu odvahu a tu energii a založilo společenstvo lidí, kteří naozaj slúžia svojmu okoliu a naplňajú tú rotariánsku myšlienku Service Above Self ako služba nadovšetko. A teším sa aj na to, že prídu mladí ľudia a títo zase po nás prevezmu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka, to, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.